Pozrite sa na to, tie mini hrušky. Kúknite na to. Toto som dneska našiel. Vôňa je neuveriteľná. Voňajú ako naše maslovky, hrušky. Neuveriteľné. Pozrite, aké sú maličké. Juj. Jaj! Krasota normálne. Vôňa, ty vole. Tak, tam sú ty červené. Ochutnáme to. To asi sa je celé však. Však? Asi tak. No poď. Pane Bože. Jaj. To je aké fajné. Ľudia. Kusnem, aby ste videli zvnútra. Úplne sladké. Úplne. Wow. Paráda. Mili rúšky. Sú výborné. Neviem, ako sa volajú. Neviem. Nemám meno. Ale sú výborné. Fajnotka, no.